Ústav lekárskej kozmetiky navštevujú klienti, ktorí nie vždy vedia dokonale definovať svoj problém. Od toho je tu estetická poradňa, ktorú poskytujú odborníci. Pani doktorka, v čom spočíva takáto poradňa? Keďže každý človek je individuálny a každý má iný problém a dnešný trh ponúka naozaj širokú škálu rôznych postupov, rôznych terapií, rôznych zákrokov, častokrát nevedia učiť sami sebe, že čo je najlepšie, takže individuálne pristúpime ku každému, poradíme, samozrejme každý sa k tomu môže vyjadriť, lebo je veľmi dôležité počúvať pacienta a vlastne vedieť, ako sa on na seba pozerá, no a my už potom mu poradíme, čo je najlepšie z tej našej strany. S akým ohlasom sa stretávate? Počúvajú vás klienti? Ale väčšinou áno, samozrejme, že keď už niekto sa na niečo také rozhodne, tak už chce mať to najlepšie, chce byť najspokojnejší, takže už určite si dajú poradiť. No a poradiť si nechala aj moja kolegyňa Saška Važanová. Pani doktorka, ja mám dosť výrazný problém s mimickými vráskami, najmä teda v oblasti čela. Mala som už aplikovaný v decembri minulého roka botulotoxín, ale počula som, že táto vrázka, ktorá mi tu zostala, by sa dala riešiť aj kyselinou hyaluronovou. Vždy sa tak delia tieto oblasti botoxové aplikácie na túto hnevovú vrásku, na čelovú vrásku a vlastne vrásky okolo očí. Botox sa môže vlastne aplikovať do hornej časti tváre, čiže to, čo sme spomínali, tie tri typické oblasti. To už je kontraindikované pre výplne, čiže kyselinu hyaluronovú a rôzne iné výplne, pretože to už je priamy kontakt kože s kosťou a tam není už dostatočne vyžívaná tá pokožka po aplikácii rôznych týchto prípravkov. Takže dochádza až nekrotickým škaredým ložiskám, čiže to sa tam v podstate je to zakázané aplikovať do hornej časti tváre. Čo sa týka výplní, kyseliny hyaluronovej a iných, tak sa dávajú do tých dolných častí, to znamená nazolabiálne ryhy, péra, doma vrásky v podstate na líčkach alebo na celej brade alebo aj do krku. Horná časť je len typická pre botoxové aplikácie. Ten efekt bol úžasný. Je pravda, že som sa trošku obávala, ale bolo to, aj čo sa týka bolesti, úplne v poriadku. Aj ten efekt sa dostavil po nejakých 4 dňoch. Predsa len je už asi vyše pol roka po aplikácii botoxu. Ako často by v mojom prípade bolo dobré opakovať túto procedúru? Keďže ste to mali prvýkrát, tak prvá aplikácia botoxu vydrží okolo 4 mesiacov, čiže vy ste úplne úžasná, že vlastne vám to ešte bývajú aj individuálne o mnoho dlhšie, čiže 4 až 6, 7 mesiacov. Botox postupne odchádza a keď ho nemáme ešte úplne odidený z tej danej oblasti, tak treba tam pichnúť ďalšiu dávku a vtedy sa potenciuje účinok. To znamená, že druhá aplikácia vydrží o mnoho viac ako tá prvá. Ono to nie je nejaká závislosť, že nemusíte už to pravidelne opakovať. Ani keď vám úplne odíde botox, neznamená, že ochabnete. Častokrát sa to pacienti boja, pýtajú, že či to tam už bude mať ešte horšie, ešte prehlbené. Nie. Ono ako keby sme pomohli tým vrástkam, že nemusia za ten rok robiť takú mimiku tej tváre, ako by robili bežne. Čiže druhá aplikácia o mnoho dlhšie rok, aj rok a pol. Čo však mi zostalo ako problém vrásky, ako keby trošku odišli, ale pigmentácia sa mi vytvorila vlastne v tých vráskach, ale treba povedať, že som ju mala aj predtým. To je zase trošku taký iný problém. Máte typ pokožky, ktorá chytá výrazne pigment, čiže dáva si pozor výrazne na slnko, solárne lúče a akékoľvek nejaké výkyvy veľmi teplotné, taktiež aj zima, pozor, lyžovačka a tak ďalej. Čo sa týka pigmentácií, tak tam sa už používajú rôzne typy lézrov, ktoré samozrejme individuálne vždy na každého pacienta. Treba pozor, je teraz letné obdobie, nie je to vhodné vždy až na zimu, vtedy keď už nie je žiadne slnko a v podstate ani pigmentácia, čiže nie sme opálení po letných dovolenkách. Odborníci vám radi poradia, čo je pre riešenie vašich problémov najlepšie. My vieme množstvo metód, ktoré sa dá a je to veľmi, veľmi dobré. Sú menej invazívne, viac invazívne metódy cez IPL, cez rôzne iné lézry, až po CO2 frakčný lézer, cez Benelift Total. To už je ten taký dermatologicky najinvazívnejší zákrok, ale výrazne efektný. Ste tu aj estéti a preto možno aj taká otázka tiež. Človek chce byť krajší, nechce to prehnať. Keď sa pozriete komplexne na moju tvár, určite tam čo vylepšiť. Tak vy máte naozaj také dominantné to čelo a tú hnevovú vrásku, čiže keď ste boli výrazne spokojná s botoxom, určite to treba aplikovať, určite tú druhú dávku treba dať, pretože jednak sa vám predĺží účinok a efekt. Na jeseň odporúčam hlavne už teda v zime, taký november, december, najideálnejšie mesiace na odstránenie pigmentácií. No a prípadne, keby ste chceli jemnúčko vlastne nadvihnúť tie hlboké nazolabiálne ryhy, tak doplniť výplňou kyselinou hyaluronovou.
Jeden z odborníkov mi tvrdil, že napríklad u mňa by sa dali aj kútiky nejakým spôsobom riešiť, pozdvihnúť. Keď sa aplikuje do nazolabiálnych hrích kyselina, tak ak chceme aj zdvihnúť kútiky, tak vlastne aplikujeme väčšie množstvo pri tých nosných kútikov. To znamená, že ono opticky sa to zvýši a tým sa aj zvýšia v podstate tie ústne kútiky. Veľa ľudí mi hovorí, že mám malé pery. Nehovorím, že som rozhodnutá to riešiť, preto sa radšej chcem poradiť s odborníkom. No, malé pery by som ani nepovedala, je to zase, nebudeme robiť veľké kačičkovské pery, lebo to vyzerá neprirodzene. Dolná pera je úplne symetrická, pekná, skôr tá horná, ako keby len tak symetricky menšia, jemne menšia od tej dolnej, čiže dalo by sa to krásne vyplniť 0,5 ml kyseliny hyaluronovej s nádherným efektom. Ten vydrží taký rok, možno aj viac. Niektoré z vás možno trápia drobné vrásky nad perou. Aj tento problém dokážu lekári riešiť. Do tejto oblasti sa taktiež pýchajú výplne. Vlastne kyselina hyaluronová, ona výrazne viaže vodu, čiže tam stačí naozaj minimálne len do jednotlivých malých vrásočiek jemne sa vpichnú jednotlivé vpichy a vlastne tým, že kyselina naviaže vodu, tak ona krásne vyplní ten objem. Pacient nemá pocit, že by bol nejak obmedzovaný, bežne konzumuje žiadne nejaké slínenie alebo iné negatívne veci, čo sa ma často pacienti pýtajú. Určite nie sú. Saša sa nám priznala, že ju najviac trápia vrásky na čele. Počas konzultácie sa rozhodla nechať si zopakovať aplikáciu botulotoxínu. Nepoužíva sa na čistenie pred aplikáciou botoxu alkohol. Alkohol je v podstate do 3-4 dní aj zakázaný, on relaxuje svaly a preto ten efekt nemusí byť až taký výrazný. Alkoholové zložky by nemali byť ani v kozmetikách, čistiacich vodách, geloch a vlastne všetko, čo používame na tvár do tých 3-4 dní. Čo sa týka líčenia? Liečenie je povolené v podstate už hneď po aplikácii botoxu. To, čo sme doposiaľ používali, nič nové, dneska, zajtra by ste nemali na tú tvár dávať. V mieste aplikácie môžu byť malé, také ako keby hrbovčeky, to je ten fyziologický roztok, ktorý sa po tú pokožku dostane, nestláčať to, nemasírovať to, používať tváre úplne prirodzene, normálne, hej, práve je to ešte doporučované lepšie, potom vlastne ten efekt je výraznejší, lepšie to vyzerá. Dneska po aplikácii botoxu sa necvičiť, nelietať, čiže ak idete dneska na dovolenku, nemôžeme aplikovať, hej, nepredkláňať sa, nezdvíhať ťažké veci, nekúpať sa v horúcej vode, nevystavovať sa slniečku, to hlavne kvôli tým vpichom, dobre? Alkohol do tých 3-4 dní nepiť, aby sme mali výrazný efekt. Nestláčať si to, neísť na masáž, na kozmetiku do týždňa, 7 dní. Ja to doporučujem vlastne do nástupu účinku obmedziť aerobné cvičenie. To znamená, že 4. 5. deň už si to sám pacient vie vlastne nakorigovať. Určite 2 týždne nie je až tak treba. Ono sa vám v podstate nič nestane, akorát je to, že ten efekt by mohol byť tým relaxom a tým cvičením a tým okysličením toho organizmu menší. Cítite niečo? Nie, také jemné vpichy. Dá sa to, hej? A trošku teplo. A používať úplne prirodzene mimiku, nebať sa toho. Normálne práve nie byť nejaká maskovitá, hej? Tak sa to pekne rozloží na tej pokožke. Saši, tak aplikácia botulotoxínu trvala 15 minút. Ako si spokojná? Čo hovoríš? Mám pocit, že to nebolo ani 15 minút. Bolo to veľmi rýchle. V mojom prípade bezbolestné, naozaj mám vysoký prah bolesti a keď sa pozriem do zrkadla, áno, tak minimálne hrbovčeky, ale sme tesne po aplikácii, takže jemný make-up, ani nejaký výrazný a hneď môžem ísť a mám dokonca pocit, že už trošku ten efekt hneď ide, aj keď sa hovorí, že až po 4 dňoch sa rozvinie. Že už sa ti tak mrazí čelo. Taký je to pocit. Takže naozaj ženám, ktoré majú problém, ten výrazný, ktorý ja som mala s touto vráskou, tak to veľa odporúčam, lebo aspoň u mňa ten efekt po druhom raze, to ešte uvidíme, ale už aj po prvom raze bol úžasný ten efekt. Tie z vás, ktoré máte podobný problém, možno Saša presvedčila a aj vy podstúpite podobné vpichy, aby ste sa tešili zo svojej omladenej a krásne hladkej pokožky.